To bola vláda pána Matoviča, Hegera, Sulíka, Remišovej, Kolára, neviem koho všetkého, ktorá financie za pomoci expertov progresívneho Slovenska, ako je pán Kiš, rozvrátili úplne tak, ako nikdy rozvrátené neboli. Naša odpoveď je jednoznačná, môžu rozprávať experti, čo chcú, pretože my nespáchame rituálnu samovraždu. Viete, čo to je 5%? 5% je 5,5 miliardy eur. A z čoho to chcete vyškrtať? Chcete rušiť 13. dôchodky? Tu napríklad hovorí progresívne Slovensko, že sú vysoké dôchodky, že poďme tie vysoké dôchodky dobre, že neznižovať. 0,5%. Idem ďalej. Nebudeme dávať viacej na obranu, nepôjdeme na 2%, dokonca ešte aj tej v obrane budeme hľadať nejaké zdroje na infraštruktúrálne projekty. Solidarita. Ak banky majú mať miliardu zisku tento rok, no tak im 500 miliónov zoberieme. 0,5% znamená 550 miliónov eur len na bankách viete peniaze získať. Je šokujúce, že my sme museli zvolávať, pán moderátor, okrúhle stoly s potravinármi a s predajcami, pretože vláda ani Matoviča, ani Hegera, ani Ódora neurobila s cenami potravín nič a nechala ich tak. Nakoniec to je filozofia progresívneho Slovenska, že zvykneme si, že sú ceny vysoké. Prešli dva zákony, som teraz veľmi vecný, dva zákony. Prešiel zákon novelizácia o cenách z našej dielne, som rád, že opozičný zákon prešiel. Tento zákon ukladá ministerstvo financií robiť analýzy pravidelné na mesačnej báze, kde sa budú pozerať, či sú nejaké výkyvy alebo nie sú. Momentálne máme asi 13,5% potravinovú infláciu, čo je stále jedna z najvyšších v Európskej únii. Ak ukáže tá analýza nejaký výkyv, má štát k dispozícii 6 alebo 7 regulačných nástrojov, ktoré môže okamžite prijať. Či je to prírážka, či je to DPH alebo ďalšie veci. Preto oznamujem, ak bude Smer vo vláde, okamžite na základe tejto analýzy zistíme, kde sú najväčšie výkyvy v potravinách a na tie potraviny sa použijú regulačné nástroje. My presne vieme, čo máme robiť, ale my nebudeme zarezávať ľuďom krky kvôli tomu, že to nejakí darebáci zlikvidovali s týmito darebákmi verejné financie v poslednom období. Lebo tie verejné financie sú v hroznom stave. Životná úroveň ľudí nesmie ísť ďalej dole. Všetci nám utekajú. Už aj Maďarsko nám uteká. Všetky krajiny nám utekajú. To znamená, že životná úroveň, dosiahnuté sociálne štandardy musia zostať nedotknuté. A máme dostatok skúseností, aby sme to zvládli. A nech nám nehovoria, že máme dať 5 miliárd a vyškrtať to z sociálnych dávok. Prečo to nehovorili v čase, keď títo darebáci vládli a tie verejné financie rozvrátili?